Kam vyhadzujete kuchynský odpad? My ho doma dávame do malého kýblika s vrchnákom. A keď je kýblik plný, vyniesieme ho na záhradu, kde ho následne vysypeme do kompostéra alebo do kompostovej jamy. Ľudia žijúci v bytoch môžu dávať bioodpad do malého hnedého kýblika, v ktorom je rozložiteľný sáčok. Potom ten odpad aj s vrecuškom vyhodia do hnedého kompostu. Pre ľudí z bytoviek sa v Považskej Bystrici ponúka možnosť vytriediť kuchynský odpad do hnedých nádob určených na bioodpad. Ale ako majú skladovať bioodpad v byte, kým ho vynesú? Pýtali sme sa v meste okolo idúci, ako to robia oni. Triedite odpad? Áno, triedime. Ako nakladáte s bioodpadom? My máme vlastne kompostér, takže všetko, čo sa ošúpe, odnášame teda do toho kompostu. Poznáte biosáčky? Biosačky poznám, ale priznám sa, že tým, že máme pri dome tento komposter, tak my ich nepoužívame. Spýtali sme sa aj pani Janky z Považskej Bystrice. Ako nakladáte s bioodpadom? S bioodpadom máme tie biosáčky a máme na to biokôš špeciálny. Priamo pri sáčkomate sme stretli pani Moniku a pýtali sme sa, ako často si kupuje biosáčky. Ja tak idem okolo, asi akože vyberiem a niekedy to akože posuniem aj dcére a synovi, lebo dajú, jeden je menší a jeden väčší je tým sáčoktom a ja mám len taký malý kyblíček, lebo ja už som sama. V triedení bioodpadu nám už nestojí žiadne prekážky. Pri kúpe jednej rolky biovrecušok nám samospráva venuje druhú rolku zdarma. Túto akciu tiež využíva pani Valika. Áno, a využívame aj tú akciu, pri ktorej nám teda dáva mesto jeden balík, tuším, zadarmo. Nemusíme sa báť, že mi nám to doma smrdelo? Tiež sme sa pýtali na mestskom úrade pani Ivety a pani Janky. Problémov sme sa zatiaľ nejako veľmi nestretli, pretože počas letných mesiacov sa z predbytových domov vyvážajú tieto 240 litrové nádoby dvakrát do týždňa. Čiže tí ľudia to naozaj nemajú u seba doma dlho. Určite sa netreba týmto nechať odradiť, treba to vyskúšať a uvidia ľudia, že to je normálna vec a môžu tak prispieť k čistejšiemu životnému prostrediu. Vidíte už nejaké výsledky v zbere bioodpadu? Koľko sa tak vyseparuje ročne? V roku 2023 sme mali štatistiku vyzbieraných približne 460 tón tohto kuchynského odpadu. V roku 2023 to už stúplo na 477. A tento rok, teda rok 2024 ešte nie je úplne ukončený, ale bude to cez 500 tón. Zistili sme, že triediť kuchynský odpad je výhodné aj z ekologického, aj z ekonomického hľadiska. Všetci opýtaní zodpovedne separujú. Nechcú zaťažovať prírodu a naviac môžu ušetriť na poplatkoch za vývoz komunálneho odpadu. Sáčkomat a biovrecuška sú pritom skvelou pomocou. Správne spracovaný bioodpad vracia pôde živiny a už nie je odpadom, ale pokladom.